Vítame vás v našom štúdiu Bratislavskej šachovej akadémii. Od našich divákov a sledovateľov sme dostali otázku na malé interview veľmajstra Igora Štóla, že ja si dovolím v mene pána Gorazda Kolajka spraviť toto interview. Takže Igor, prvá otázka. Kto vás naučil hrať šach a koľko ste vtedy mali rokov? Šachy ma naučila hrať mama a myslím, že to bolo, mal som vtedy 10 rokov, ale teraz neviem, či už som mal 10. narodeniny, som mal v ten rok, no bolo to po 9, medzi 9. a 10. rokom to bolo. A u nás vlastne šachy hrala len mama, ako môj otec sa naučil hrať šachy až pod môjim vplyvom. Takže vďaka tebe sa otec naučil hrať šachy. Áno, on ani nepoznal veľmi pravidlá a potom teda, ja neviem, som mohol mať 15-16 rokov, potom neskôr naučil sa aspoň ťahať figurami a čítal šachové časopisy a sledoval proste moje nejaké výsledky a prípadne aj úspechy teda. Čím vás priťahuje šachová hra? Tak šach pre mňa vlastne už to hrávam nejaký ten piatok a so šachom sú spojené moje najsilnejšie emócie. Akože, úplne na začiatku ma absolútne fascinovalo to nepreberné množstvo možností, tých 64 polí, kým som sa vôbec naučil tú notáciu, tak chvíľu to trvalo, ale dnes už pravda ten vzťah je trošku iný, ako bol kedysi. Ale skutočne nejaké šachové úspechy, výraznejšie víťazstva jednotlivých partií, víťazstva v turnajoch, to sú asi najpozitívnejšie emócie, čo som v živote mal. Pre mňa šach znamená hodne. Je to vlastne hobby a je to zároveň dneska, je to pre mňa aj spôsob obživy, povolanie, zamestnanie, čiže ako, nie je to jediná vec v mojom živote, to určite nie. Ale je to či už najdôležitejšia, alebo jedna z tých veľmi dôležitých vecí. No. Ja možno iba tak nadviažem, ty si vlastne, ak to môžem prezradiť, vyštudoval právo. Bol si na takom rozmedzi, že či sa živiť šachom, alebo potom nejak tej právnickej profesii? No, isté, že áno. No. Kladol som si otázku, aj keď som skončil školu, vlastne, že či sa budem naďalej venovať šachu. Vždycky to bolo v takej rovine, že chcel som pri tom šachu ostať. Otázka bola, že nakoľko naplno sa tomu budem venovať. No. A po skončení školy nakoniec som sa rozhodol, že vlastne budem robiť predovšetkým a najmä šach. A k právu som sa vlastne nevrátil. Jasné, že boli také okamihy. Oni šachy, ako ja som spomínal tie pozitívne emócie, no tak ako, ale tam mi aj treba povedať, že šachom sú spojené silné emócie a niekedy nie sú pozitívne. Čiže keď sa človeku nedarí, tak, alebo aspoň nie, keď sa nedarilo niekedy, tak som mal do toho chuť kopnúť a uvažoval som iste o tom, že budem robiť iné veci ako šachy, budem sa venovať intenzívne právu, ja neviem, budem sa venovať jazykom, prekladateľskej činnosti. Nakoniec gro mojej činnosti v takej či onakej podobe stále tvorí šach. Tak našťastie teda u tých šachov zostal, čo šachová verejnosť môže byť veľmi rada. A aké najväčšie úspechy svoje ty považuješ, čo sa ti podarilo dosiahnuť, získať alebo možno uspieť na nejakých medzinárodných podujatiach? Tak mne sa dvere do sveta sami vlastne otvorili, keď som v roku 81 som vyhral majstrovstva Československa dorastencov. No, to bola kategória vlastne do 18 rokov. Mohol som potom hrať juniorské turnaje medzinárodné, hral som majstrovstva Európy, aj tam som pomerne slušne skončil, poslali ma na majstrovstva sveta. A v roku 1982 som priviezol z majstrovstiev sveta do 20 rokov striebornú medailu. No, čo je jeden z veľkých výrazných úspechov ešte československého šachu. A tak potom neskôr v tom seniorskom šachu cením si napríklad víťazstvo na turnaji v Dortmunde 1991. Taký
najvyšší, čiste matematicky najlepší performance som dosiahol na turnaji v Chorvátsku vo Vinkovci v 95., kde som vyhral s 1,5 bodovým náskokom asi pred 6-7 veľmajstrami. No, tak možná tieto 2-3 výsledky, čo som spomínal. A ono, že teda šach je taký akože aj individuálny šport, keby si mal možno zaspomínať na nejakú 1-2 partie, že tak tu som porazil silného súpera, alebo súpera sa mi nikdy nedarilo, alebo ktorého nemám rád a konečne som ho dal dole. No tak isté, že no, vyhral som pár partí aj s ľuďmi, ktorí boli papierov silnejší odo mňa. Podarilo sa mi poraziť Alexa Širova v čase, keď už bol silný veľmajster, mal rating na 2600. Takto narýchlo. Napríklad s Ľubom Vtáčnikom sa mi príliš nedarí, ale jednu partiu práve v tom Vinkovci, čo som spomínal, tú jednu partiu som s ním aj vyhral a to bolo hneď aj v prvom kole a vlastne ma to tak dobre naladilo, nakoplo ma to na celý ten turnaj, dá sa povedať. Čiže tak aj, isté, že aj jednotlivé výsledky, ale väčšinou u šachistov je to tak, napríklad raz som vyhral peknú partiu s Petrom Hábom na turnaji v Brne, no ale v turnaji som delil posledné miesto, čiže ako tú partiu teda občas niekedy ukážem nejakým juniorom na tréningu, ale na ten turnaj to by som radšej by som na neho zabudol alebo nejakým spôsobom by som ho vymazal z tých análov alebo tak. No. To bohužiaľ nejde, ale tak poďme možno naspäť k tej rodine alebo k tomu domácemu prostrediu. Naučil si niekoho, či už zo svojich najbližších alebo nejakých priateľov hrať šachy a hrávate možno na nejakých chatách alebo niekde, keď sa stretnete ako rodina? No žiaľ, v tomto sa nemôžem sa pochváliť nejakými úspechmi. Ja som hovoril vlastne, že otec sa kvôli mne naučil hrať šachy, aby aspoň trošku chápal, o čo tam ide. A musím povedať teda, že keď som bol ešte menší a tak som mal plnú podporu rodičov. Ako tí boli mojimi najväčšími fanúšikmi, manažérmi, psychológmi a ja neviem čím ešte. A všestranne ma podporovali. A teraz teda mám vlastnú rodinu, som už asi 11-12 rokov ženatý, 2 dcerky máme. Už sú v takom veku, majú 10,5 a 9 rokov, ale neprejavili veľmi záujem zatiaľ. 1 či 2 razy som si ich posadil a vysvetlil som im pravidlá, ako chodia figurky. A tak pod môjim vedením zohrali 1-2 také partie, ale majú iné záujmy a myslím, že dnes, kebyže im poviem, tak vyťahnite si šachy a teraz si zahrajte šachy, tak som skoro presvedčený, že by si tie pravidlá nepamätali. A to isté ešte predtým, ak sa narodili, som skúsil s mojou manželkou, ktorá teda šachy nehrávala a tiež mám určité pochybnosti, či teda pozná pravidlá. Čiže ako doma som šachista jedine ja a tým to asi tak končí. No, poďme teda ešte k takej odbočke, korešpondenčný šach. Dneska je to už asi taká menej aktuálna téma v dobe počítačov, ale v minulosti skúšal si korešpondenčne hrávať, prípadne si riešil diagramy z rôznych časopisoch alebo v nejakých občasníkoch? Tak ako to sú 2 rôzne oblasti riešenia diagramov, nejakých štúdií alebo taktických obratov alebo niečo podobného. To vlastne robím stále, robím to dodnes, dávam to robiť ľuďom, ktorých trénujem. Bez toho sa šachista viac menej nezaobíde. No, nemusia to byť nevyhnutne také nejaké maty druhým ťahom, ale skôr niečo také, čo má význam pre praktický šach, čiže skôr povedzme štúdie. A čo sa týka korešpondenčného šachu, tak hral som ešte za starých čias, keď ešte sa hral poštou korešpondenčný šach, tak som hral na strednej škole, sme postavili nejaké družstvo a hral som jeden turnaj, to boli majstrovstvá Československa stredoškolských družstiev. A tam som zohral asi 6 alebo 7 partií. No a viem, že jak skončil, väčšina z nich ostala nedohratých, keď už skončil školský rok. A potom tie rozohraté partie bolo treba poslať riaditeľovi súťaže a ten nejak odhadol výsledky a že ja vo všetkých som stal na výhru teda a pridelili mi tam asi, ja neviem, 2
body do 4 približne, alebo čo. A potom som dostal po prázdninách taký korešpondenčný list, kde mi gratulovali k zisku 4. výkonnostnej triedy v korešpondenčnom šachu, čo ja som bol vtedy už kandidát majstra v praktickom teda, no. A neviem, či ma to až tak sklamalo, ale nemal som z toho nejaký taký, ja rád analyzujem a to áno, to som robil ešte aj predtým, ako prišli na scénu počítače, som publikoval, rozoberal partie a podobne, ale korešpondenčný šach, najmä v tých časoch to bola taká rehoľa, akože to bola hrozná drina. Praktický šach je úplne iný s tým napätím za šachovnicou, s tými týkajúcimi hodinami, ako pár minút na ťah, tak v prepočte a v korešpondenčnom šachu to bývali dni, týždne na jeden ťah. Hovorím, raz jeden turnaj som zohral, ale ten bol aj prvý, aj posledný. Ešte chvíľu by som tu zostal, taká vec ma napadla, v dnešnej počítačovej dobe, vlastne už ten korešpondenčný šach všetci hrajú teda s pomocou počítaču. Je tam nejaká paralela, že by praktickí hráči sa inšpirovali vlastne tými korešpondenčnými partiami, ktoré sú možno brutálne odanalyzované týždňovými počítačovými nejakými analýzami? Ja myslím, že dnes už podľa mňa tie časové limity nie sú až také dlhé v tých korešpondenčných, alebo dnes už nazvime to mailové partie v podstate, lebo klasickou poštou už nehrá hádam nikto. Ale samozrejme, že áno, to prepojenie tu je. V korešpondenčnom šachu v podstate väčšinu tej práce vykonajú dneska tie motory a oni tí korešpondenční šachisti hrávajú veľmi ostré, principiálne varianty, neboja sa ísť do komplikácií. To, čo ľudia pri obmedzenom čase za šachovnicou bez možností, no jedine tí švindleri majú dostup počas partie počítačom, tak ako ľudia väčšinou si netrúfnú. No, sú takí šachisti, ktorí sa vrhnú po hlave do komplikácií, takých je veľmi málo. Väčšina ľudí má rada nejakú istotu, je radšej, že vie, na čom je. No. A samozrejme, že najmä v nejakých ostrých, komplikovaných variantoch skôr tie mailové partie rozvíjajú teóriu, ako tie partie, povedzme, aj čo len špičkových svetových šachistov. Ďalšia otázka je trošku politická. V podstate 2-3 roky dozadu sa aj na Slovensku zaviedol projekt Šach na školách ako nepovinný. Čo si ty myslíš o zavádzaní šachu, povedzme, či už nepovinného alebo povinného predmetu na základných školách medzi žiakov? Tak určite si myslím, že je to pozitívna vec jednoducho. Lebo šachy sú taká hra, aj v dnešnej dobe už aj počítače, všetko, zatiaľ to tam nie je konečný výsledok, to nie je ako rovnica o nejakých 3-4 neznámych alebo niečo také, tam je tých neznámych o mnoho viac, čiže tie šachy nie sú vyriešená, finalizovaná vec zatiaľ. A aj tie menšie deti sa naučia sa nejaké pravidlá a naučia sa nejakým spôsobom sa koncentrovať, sústrediť. Čo vidím, tie deti, povedzme aj na tých súťažiach, aj v tých nižších vekových kategóriách, väčšinou tí, čo hrajú, povedzme, tie turnaje alebo hrajú na úrovni majstrovstiev Európy, majstrovstiev sveta, to nie sú nejakí štvorkári, päťkári, že hrajú celkom dobre šach a zo všetkých ostatných predmetov v škole prepadá. Naopak, to sú výnimočne talentované, nadané deti z pravidla. A šach jednoducho pomáha rozvoju takých vlastností, ktoré sú užitočné aj v reálnom živote, čiže ako určite je to vec pozitívna. Bola aj v Amerike taká štúdia, teda môžeme polemizovať o tom, ako bola spravená, ale v zásade sa ukázalo, že tie deti, ktoré majú šach ako nepovinný predmet, tak mali, alebo sa zlepšili plus minus o 20% známka alebo v hodnotení, takže možno naozaj ten prínos toho logického myslenia alebo analytického sa dá nejakým spôsobom chápať vo všetkých tých predmetoch, nielen matematike alebo nejakej fyzike, ale aj možno prírodných vedách. Presne tak, akože to je také...
tí šachy na vysokej úrovni, tam vlastne tie jednotlivé ťahy do seba zapadajú, sú súčasťou nejakého plánu a v podstate takéto niečo potrebujú ľudia aj pre život. No, aby si dokázali rozmyslieť následky svojich činov, no, ako je to také, ako to nie je negatívne, keď niekto premýšľa o tom, čo urobí. No. Hoci dnes mi to tak pripadá, že ako keby najžiadanejšia bola nejaká stupidná spontánnosť a podobne. No tak možno na nejakej tanečnej zábave je to fajn, ale akože v zásade život nie je len o nejakých zábavách a parties a o fotkách na Facebooku, ale je aj o vážnych veciach a tam ten šach môže jedine pomôcť. Ďalšia možno téma alebo okruh témy v dnešnej dobe veľmi diskutovaný je popularizácia šachu. Čo si ty myslíš o tom, má ešte v dnešnej internetovej dobe zmysel nejaké články alebo možno malé diagramy v podstate v tlačených regionálnych periodikách alebo aj celoštátnych alebo celoslovenských? Tak je fakt, že kedysi, kým ešte teda nebol net, tak mávali, minimálne teda celoštátne noviny mávali dosť nejakú tú šachovú rubriku, kde raz do týždňa, raz do mesiaca bola možno aj nejaká partia, boli nejaké výsledky aktuálnych turnajov a podobne. To práve dnes s tou dobou internetu to prakticky to zaniklo. No, ale internet je zároveň ideálnym prostredím pre šachy. Ako dnes, aj špičkové súťaže majú, 50 divákov, ktorí sa pozerajú na tých šachistov stále a ďalších 500 000, ktorí to sleduje online a mnohí aj sledujú nejaký live stream, dajme tomu, že chcú vidieť aj tých ľudí, chcú vidieť aj sa tvária, aj tie emócie a tak. No, mňa úprimne povedané zaujíma skôr tá situácia na šachovnici, ale ako chápem aj tých, čo to dokážu povedzme sledovať aj cez ten live prenos. No. A čo sa dá, šachy sú špecifické, jednoducho nemyslím si, že šachy by mali ísť tou cestou, že snažiť sa získať za každú cenu popularitu, ja neviem, fotbalu alebo v našich podmienkach hokeja alebo nejakých takých športov aj za cenu toho, že ja neviem, šachisti budú kombinovať šach s boxom, alebo že budú, ja neviem, oblečení v skafandroch, alebo že ho budú hrať pod vodou, alebo že budú robiť proste také veci, také debilizujúce veci. Ako, no. Nemyslím si, že dokážu súťažiť s nejakým stupiditou reality show, aj tak tých divákov nezískajú a stratia na cene práve pre tých, ktorí si cenia preto, prečo sú. Mňa hneď napadli dve otázky, začnem možno to jedno, že nemusíme chodiť ďaleko, bol teraz vlastne zápas o majstra sveta, Carlsen Anand. A tiež som videl na internete fotku, kde bola vlastne sála, tam oni hrali teda za tým stolíkom a ten komentátor napísal, že teda ak odpočíta novinárov, tak na ten živý prenos vlastne sa došlo pozrieť 13 nejakých ľudí. Ale jak si teda ty spomenul, ten vlastne live stream sledujú možno fakt, že až milióny. Je toto podľa teba cesta, ako ten šach možno spopularizovať, alebo stále tam chýba taká tá jednoduchosť, ako je pri futbale, kde si človek sadne k telke a v zásade nemusí poznať pravidlá, ale vie, že vyhrá ten, kto dá gól, kdežto pri tom šachu musíš asi poznať nejak tie základné pravidlá a je ich podstatne viacej. Tak ja myslím, že tu práve môže hrať úlohu ten šach na školách, že čím viacej ľudí bude aspoň poznať pravidlá šachu, tak pre nich nejakým spôsobom nemusia preniknúť do šachu na úrovni povedzme profesionálov, to ani nehovorím, alebo veľmajstrov, ale čo aj len ligových šachistov, ale pokiaľ čo len trošku budú poznať pravidlá, tak dajme tomu si tých 12 partí, čo sa hrá ten zápas o majstra sveta, doma nejaké šachovníci si to prehrajú, budú sa snažiť, nájdu si povedzme nejaký komentár veľmajstrovský, čo sa tiež dá stiahnuť z netu, alebo aj pozerať teda online počas tej partie. A tí ľudia tu vysvetľujú celku prístupnou formou aj pre laickú verejnosť. No ale laickú v tom zmysle, že
aspoň aj tí laici aspoň by mali by aspoň vedieť pravidlá šachu samozrejme a o čo v tom šachu ide. No tak bohužiaľ, no ako, nemyslím si, že práve zápas o majstra sveta, že by sa mal by sa snažiť prispôsobiť, osloviť tých, ktorí šachy nehrajú vôbec. No. Teda podľa mňa sa treba snažiť, ako, a hovorím, v tomto šachy do škôl je akože vlastne na to ideálne kolbište a ideálny priestor, aby čo najviac ľudí tie šachy hrávalo. Nejako. A potom samozrejme potenciálne, aby tí, čo sa narodili s tou zlatou lyžičkou, tí, čo ako sú úspešní a majetní, alebo čo teda možno zdelili nejaké milióny štvrtej generácii, alebo sú šikovní a si ich zarobia, aby tie šachy spätne sponzorovali, keď si spomenú na to, ako v detstve hrávali. A budeme sa mať dobre aj my, teda, čo sa snažíme z toho žiť. No. Tú otázku som zabudol, skočím zase naspäť, ako sa bavili o tom tréningu. Ako ty trénuješ? Asi je to viac smerované k tomu, ako seba samého, alebo či máš ešte nejakého trénera, alebo konzultuješ vlastne nejaké veci? Dnes už trénujem, keď teda ide o mňa samého, tak trénujem sám. Tak ja sa venujem sa šachu každodenne prakticky. Mám pracovňu, mám pomerne veľkú šachovú knižnicu, mám samozrejme počítač, kde mám na harddisku množstvo rôznych šachových materiálov, databáz a sledujem proste, čo sa v šachu deje, pozerám si najaktuálnejšie partie, tie knižky, čo mám v tej knižnici, každú z nich som prelistoval minimálne x-krát, ako teda viac jak raz a nejakým spôsobom. Ono vlastne pre praktického hráča ide o to, aby bol schopný ako si predať alebo zreprodukovať to, čo sa naučil, pravda nie vždycky úplne presne, ale nejakým tvorivým spôsobom zreprodukovať to, čo vie priamo za šachovnicou. No. Čiže ja už netrenujem takým spôsobom, že by som hral povedzme nejaké tréningové partie, alebo že som mal nejakého sparring partnera, ale ako, pokiaľ teda mám nejakú partiu, turnaj hrať, tak sa pripravujem na to, pozerám sa, čo hrávajú moji súperi, čo prichádzajú do úvahy a nejakým spôsobom sa snažím sa proste hrať lepšie, študujem čo najviac ten šach, snažím sa stále ostávať v tom šachovom prostredí. Ako fakt neprejde ani deň, že by som si neotvoril nejakú šachovú literatúru alebo teda chess-base na počítači, povedzme, ten šachový software alebo niečo podobné. Jak si spomenul vlastne tú šachovú literatúru, dnes už je veľmi jednoduché kúpiť si, jak ty to zvykneš hovoriť, v samoške k 10 rokom nejakú chessbase, kde máš milióny a milióny partí a môžeš študovať do nekonečna. Napriek tomu sa stále predávajú v podstate tlačené knihy alebo teda možno na nejaké iPadové verzie a ľudia proste stále to čítajú a chcú možno vedieť nejaké tie komentáre a nejakú myšlienku za tými ťahmi. Aká je tvoja napríklad publikačná činnosť? Lebo určite si veľa prečítal, aj si niečo napísal alebo publikuješ niečo? Napísal som knižky šachové, no aj mali pomerne úspech. Ešte úplne prvé vlastne, keď sme hrali aj s Lubošom Stáčikom, sme hrali medzipásmový turnaj v roku 1990, keď sme vlastne vydali s pomocou pražskej šachovej agentúry sme vydali takú turnajovú knihu o turnaji, kde boli všetky partie turnaja, vtedy to ešte nebolo také samozrejme, to si nestiahol každý z mailu, lebo to ešte vtedy nebolo a neboli ani online live a podobne. Čiže to bol vlastne turnajový bulletin a z tých XY partí, čo tam boli zohraných, tak povedzme nejaké menšie percento zaujímavých partí sme skomentovali. No, sme si to tak nejak rozdelili na polovicu, ja som možno 20 partí skomentoval, lebo tiež asi rovnaký počet a možno niečo viacej. No ale to bola taká, mala skôr lokálny charakter, taká brožúrka. Ona mala síce predhovor aj vo viacerých jazykoch a potom vyšli aj nejaké špeciálne akože edície viazané v koži a podobne. Ale to bol taký skôr amatérsky počína. Potom neskôr ma oslovilo anglické vydavateľstvo a už pravda tá anglojazyčná literatúra je v podstate celosvetový fenomén a pre nich som napísal vlastne 2 knižky. No a nakoniec teda tá druhá bola dvojdielna, čiže dá sa povedať, že 3.
Prvá boli nejaké, volalo sa to Instructive Modern Chess Masterpieces, to bola zbierka moderných a dôkladne okomentovaných partí. Dokonca bola ocenená v roku, keď vyšla, v roku 2001 za najlepšiu šachovú knihu v Spojených štátoch, kde teda sa aj dobre predávala. Vyšlo jej druhé vydanie, potom asi o 8 rokov neskôr. A potom som napísal takú šachovú biografiu Kasparova, no, dvojdielnu, kde som okomentoval asi v tých dvoch knižkách, som okomentoval asi 130 jeho partí. Pôvodne to malo byť jednodielne, no lenže ja keď začnem pracovať, tak ako neviem, kedy mám skončiť, no tak nakoniec oni sami navrhli. Aj to veľmi dobre vyšlo, lebo ten druhý diel vyšiel, alebo respektíve vlastne ten prvý diel vyšiel zhruba 2 mesiace potom, čo Kasparov vyhlásil, že končí so šachovou kariérou. No a on sám, Kasparov, začal publikovať knižky o svojich predchodcoch, ako šachistoch, čo boli majstri sveta, potom aj o vlastnú kariéru. No len dával si hodne na čas. No a kým teda napísal on sám o sebe, tak tá moja knižka sa predávala aj v Horúce gaštany a sme z toho pár rokov žili. No. Sme mali aspoň na omastené zemi. Ako písať o Kasparovi je asi, chce aj možno trošku odvahy. Konzultoval si s ním možno tú knihu alebo nejaké partie, ktoré si komentoval? Ja som sa tiež pýtal vydavateľov, že či také niečo, akože, či teda treba sa s ním kontaktovať. A v podstate šachy sú v tomto taká, by som povedal, také Eldorado, lebo to nie je nejaký copyright na partiu. No. Samozrejme, konzultoval som s ním do tej miery, že väčšina tých jeho partí, ktoré som aj ja vybral do tej knihy, boli nejakým spôsobom opoznámkované, dosť často aj priamo ním, a ja som z tých poznámok vychádzal. Čiže na tie poznámky som nejakým spôsobom nadviazal, citoval som ich, aj som ich pripisoval, ako či už Kasparovovi, alebo jeho trénerovi Dochojanovi, ktorý mnohé partie opoznámkoval do šachových periodík. S tým teda, že vychádzal určite z toho, čo analyzovali s Kasparovom, čiže to možno chápať tiež vlastne ako Kasparovové komentáre. No a on sám teraz teda, keď vyšli tie jeho vybraté partie, tak tiež ma nehorázne cituje na mnohých miestach, samozrejme na mnohých miestach aj ukazuje, kde ja som urobil chyby v tých komentároch a podobne. Ale celkovo si myslím, že tá moja kniha pre neho zase slúžila tak akože základ zase spätne, lebo ja už keď som to spracoval, tak už aj tie počítačové enginy boli na vysokej úrovni pomerne, čiže niektoré veci, čo on v komentároch dobových nevystihol, tak ja už som dokázal povedzme dotiahnuť do konca. No, a on zašiel ešte ďalej, lebo on sa tomu venoval, jednak je teda samozrejme veci, kde je on a kde som ja ako šachovo, ale súčasne sa tomu venoval aj neskôr, aj s dokonalejším tým šachovým softvérom. No. Blížime sa k záveru. Dneska si na prednáške hovoril, že v podstate 16-ročný veľmajster, to je už taká kvázi bežná vec, kedy si to bola celosvetová senzácia. Nemalo by sa hovoriť o veku pri ženách, ale tak ja prezradím, že ty si nedávno oslavil pekné životné jubileum, 50-ku. Aké sú možno ešte tvoje také šachové plány alebo ambície? No, ja viem, že už lepší šachista nebudem. Akože ja som vždycky bol, aspoň si myslím, že som bol pomerne objektívny. To neznamená, že po nejakom krátkom časovom horizonte nezískam ešte nejaký rating alebo niečo podobné, že môj rating bude stále len klesať, povedzme. To nemusí byť, ale šachovo už neočakávam, že budem že nejak proste zaznamenám nejaký výrazný výkonnostný skok smerom nahor. A čo dúfam, sú práve takéto veci, že ešte niekedy sa dostanem k tomu, povedzme, aby som opublikoval nejakú knihu šachovú, čo bude mať úspech. V poslednom čase sa pomerne intenzívne venujem trénerskej činnosti, čiže dúfam, držím palce svojim zverencom, snažím sa im odovzdať niečo zo svojej skúsenosti, snažím sa im nejakým spôsobom šachovo viesť, že oni budú mať úspechy. No, tak, jak som spomínal v tej dnešnej prednáške, jak ten Bondarevský v podstate v tom Spaskom realizoval tie svoje nenaplnené ciele a doviedol ho k titulu majstra sveta. No tak ako
asi sotva nejaký môj zverejnec sa stane majstrom sveta. No ale dnes je samozrejme strašne veľa tých všetkých juniorských kategórií, za čo znovu vďačíme tej našej znepriateľenej organizácii FIDE, tak možno aspoň nejaké medaily z tohto budú, ako povedzme, no a to je príjemné a hreje to pri srdci, teda keď človek pomôže, povedzme, niekomu takto. Chodím s ženami, napríklad chodím na olympiády v poslednom čase. Od roku 2008 som bol na 3 olympiádach ako kapitán ženského mužstva. Pod tým môjim vedením sa dievčatám vždycky tak nespravili akože nejakú totálnu dieru do sveta, medailu alebo čo, ale vždycky tak naplnili svoje očakávania a sa im pomerne slušne sa im darilo a patrí to k mojim príjemným zážitkom vlastne vykonávanie tejto funkcie, dá sa povedať, ako to kapitánovanie na olympiáde, to robím veľmi rád. No. Tak ešte predsa posledná mi nedá, keď si načítal tú olympiádu a ženské družstvo. Keď sledujeme hokej, tí kapitáni tam proste kričia na tých svojich zverencov, na lade, dozadu a neviem čo. Ako taký tréner funguje na olympiáde? Tiež tam na nich niekde pokrikuješ z chodby, alebo potom na izbe si poviete, alebo... No tak samozrejme priamo na placi nemôžem hovoriť prakticky vôbec nič. No. To, že je to súťaž družstiev, tak špecifikum je, že môže sa na mňa hráčka obrátiť v nejakom prípade, pokiaľ má napríklad ponuku remízy. A že ako má na ňu zareagovať. A ja jej vzhľadom na to, že ako kapitán sledujem aj všetky ostatné partie zápasov, ona nemusí mať dosť času, nemusí toto, tak jej poviem, ale nemôžem jej povedať, že odmietni remízu a zahraje a teraz vypadí na ňu 6 ťahov. To samozrejme nie, ja nemôžem im radiť. Toto je vlastne jediný spôsob komunikácie. Ešte sa môžem, tí rozhodcovia tolerujú, keď sa opýtam, že či chce kávu alebo čaj. No. Čiže ja priamo počas party som vlastne nosič vody, dá sa povedať. No, nosič vody a teda tie občasné konzultácie ohľadne tých remízových ponúk. Ešte aj to sa samozrejme musí odohrávať v nejakom takom jazyku medzinárodnom. No, malo by to byť asi angličtina teda. No. She offered me a draw, mi hovoria dievčatá, a ja mám niečo povedať teda, no. Na to poviem buď yes, Berto, alebo play on, napríklad. Ďakujem veľmi pekne a pozdravujeme týmto teda aj do Leopoldova, odkiaľ išla iniciatíva na strávenie tohto rozhovoru s pánom veľmajstrom Igorom Štolom. A ja ďakujem a veľa úspechov prajem.